Deduško, čo je najdôležitejšie v živote? Ujko, čo má najväčšiu cenu v živote? Ja neviem. Ja neviem. Som zabudla. To neviem. Co má cenu? Už život má cenu, hádam tiež aj všetko. No a čo? Ano. Čo? Ako? Čo má v živote cenu? No, že práca i všetko, no. Čo mám v živote? Zdravia? No. Všetko to na svete. Ja to mám vlastne, ani neviem, tak sa vysloviť, ako by som vám to povedal. Je to takú, ani človek nevie